Sami seba. 8-dňová cyklojazda naprieč Českom a Slovenskom sa skončila. Charitatívny projekt na pomoc deťom s ťažkým osudom podporila aj nadácia televízie Markíza. Majú za sebou 1158 kilometrov. Na dvoch kolesách vyrazili z Novej Sedlice na východe Slovenska. Cestou sa pridávali ďalší a ďalší dobrovoľníci. Mladší, starší či profíci. Pre niekoho je bicykel spôsob relaxácie, pre iných šľapanie ako o život. Pre dobrú vec. Zvládol si? Len 3-krát som išiel do auta. To bolo všetko veľmi príjemné atmosféra. Vydržať na bicykli bolo náročné. Trasa viedla cez 263 obcí. Teória bola taká, že kto nemá našlapané, tak nech si nesadá na bicykel, tá sa potvrdila. Našťastie sa našli chalani, ktorí ma potlačili, keďže fúkal veľmi silný protivietor, ja som tak plachetnica. Pán Dušan bol najstarším účastníkom cyklojazdy a svojim rovesníkom odkazuje, že vek v športe nie je prekážkou, najmä keď ide o pomoc. Športom sa človek učí aj prehry, aj prehrávať, aj víťaziť. Onkologicky chorým detičkám prispievali ľudia po Slovensku aj Česku. Peniaze poputujú na rekondičné pobyty liečených detí. Toto auto ich bude prepravovať z nemocníc domov. Aby si mohli užívať tie chvíle a potom zase ich dovezieme do nemocnice naspäť. Zuzana Turlíková, televízia Markíza.